Kinshase v hlavnom meste Demokratickej republiky Kongo nedávno otvárali na novo zrekonštruovanú lávku. To je dobrý, to je po slovensky. Áno, hej? Áno, lavička, lávku, lávku. Slávnostná ceremónia, na ktorú dorazilo niekoľko vysoko postavených štátnych úradníkov, sa premenila na tragikomédiu. Bezprostredne po prestrihnutí pásky lávka spadla a prekvapení úradníci v drahých oblekoch sa kompletne vykúpali v riečke. Keď sa snažili vymaniť z trosiek a bahna, vyslúžili si za to posmešný potlesk prihliadajúcich. Jediný, komu sa spadajúcej lávky na poslednú chvíľu podarilo uskočiť, bol miestny policajt, ktorému sa navyše podarilo zachrániť fľašu šampanského nachystaného na slávnostné otvorenie. To je dôležité. Presne, na prvý pohľad taká dosť neveselá udalosť, ale jak dobre skončila. Mohli si pripiť, ako dobre skončila. Mne to pripomenulo tie známe historky, keď je, tak ako teraz je v Košiciach, Prešove, veľa snehu, veľa ľadu, zima je tam, tak ide pán do práce, dá si do zadného vrecka placačku, vyjde vonku na ulicu, pošmykne sa, spadne, naraz cíti, že mu dole nohou niečo steká, dá ruku a povie, o, chvála Bohu krv. A ja som sa zlakla. V jednom mestečku sa ženy boli na mestskom úrade sťažovať, že muži stále sedia v krčme a potom prídu domov a sú opití, takže aby niečo robili, tak mestský úrad a poslanci sa rozhodli, že zrušia krčmu a dajú tam taký kultúrny stánok, že to bude knižnica. A už sa krásne poobliekali, išli na slavnostné otvorenie, podávali tam borovičku a oni potácajúci sa vyšli teda z tej krčmy a vtedy si povedali, v tomto kultúrnom stánku sa nám oplatí znova zasadať. Ja som si čítal o tom, o Kongu trošku, že prečo takému niečomu vôbec mohlo dôjsť. A neviem, či viete, v Kongu majú takú zásadu, že keď sa niečo k nejakému dátumu sľúbi, tak sa to musí vtedy dodržať. A oni povedali, bol termín, deadline na tú lávku, december 15. Pekne poďte to otvoriť. Čiže oni tam prišli a normálne, keď ste si pozreli tie zábery, ako oni idú, oni vedia, že tá lávka nie je dokončená. Oni tam to idú, držia sa toho zábradlia, pomaly tam ich tlačia a oni teraz, Ježiši Maria, no a ten jediný policaj tam na boku je, čaká a ten sa usmieva, lebo vie, že... A ja si myslím, že toto by sa malo zaviesť táto krásna tradícia z Konga aj u nás. Lebo neviem, či viete, ale my tento rok oslavujeme 15 rokov. 15 rokov má tá legendárna veta Roberta Fica, že diaľnica do Košic bude do roku 2010. Priatelia, počujte, oni ich mali všetkých týchto, čo to slúbili, nahnať teraz do toho Višňového, do tunela a previe sa autom. A dať to v priamom prenose do televízie. Viete, aký by to bol program, teraz tam pozerať, jak tam ten Fico na tom aute od Pellegriniho, čo ho má požičané, sa tam snaží cez to blato. Ale 130. Ten Ľuboš Blaha s tým Erikom Tomášom to tlačia zo zadu, jak to tam, jak tam zapadnuté. Fico v tom blate hľada tie hodinky od manželky. Vieš, do toho tá Denisa Saková sa sťažuje, že ja prechladnem tu strašne, fúka a zrazu sa z okna Robert Kaliňák zauta. Vravel, niekto fúka? To by bol krásny program pre našich divákov. Ale Tomáš, a najmä to svetlo na konci tu. Alebo tým, čo si spomínal, dať jednosmernú letenku do Konga a budeme mať pokoj. Mňa zaujal ten príbeh toho policajta, lebo skutočne sa toto stalo v histórii. Voľa kedy za totality, niekedy to mohlo byť aké 70. alebo 80. roky a tých flaškových vín nebolo boh vie čo na trhu a málo ktoré boli suché a tak. Chodili sme skrátka kupovať víno do Demižónov, do Modry, do Pezinka a tak. No a poprosil ma môj kolega Momko, zvaný herec, že aby som mu doniesol jeden 20 litrový Demižón vína od nášho kamaráta Fedora Malíka, nech mi prepáči, že ho spomínam, skvelý vinár Modre. Tak som
kúpil niekoľko 20-litrových demižónov pre seba aj pre ostatných. A prišiel si, momko, pre ten demižón ku mne, to som býval na Ločkovej, a tam bola taká zákruta skoro do protismeru. Tak dal si ten demižón na predné sedadlo a šoféroval domov. A jak robil tú zákrutu, tak ten demižón sa takto nakláňal a už išiel padnúť. Pustil volán, lebo vedel, čo je priorita. Tak to chytil demižón. Rozbil blatník, nárazník, ale...